Čo si predstavíš, keď sa povie, že zlý outfit? Ja som to už v jednom rozhovore spomenula, že mňa najviac irituje, keď tie nákupné maniačky nie sú schopné sa pozrieť na ten svoj výtvor ako na celok. Takže keď ten outfit nedáva dokopy zmysel, naozaj to pôsobí, že od pásu dole jeden outfit, od pásu hore druhý outfit, takže tá neskoordinovanosť a nepremýšľanie o tom tvojom výtvore ako o celku. Ako sa to dá vylepšiť, keď niekto to nevie tak z toho odstupu vnímať? Asi je to možno aj niečo v rámci citu a vkusu, s ktorým sa možno aj narodíme. Ja som študovala fotku, ja sama som veľmi vysoko esteticky založená a keď vidím krásnu šálku s kávou, tak som úplne mimo, musím to hneď odfotiť. Takže asi je to o každom z nás, každý to máme inak a niekto na to možno má viac vlohy alebo nemá. Možno sa to dá aj naučiť, je mnoho stylistických videí alebo aj táto relácia si myslím, že môže byť veľmi vhodná pre mnohé ženy, že pochytia nejaké tipy, triky a zakomponujú to aj do svojich skrín. Nákupné maniačky. Od 4. septembra na Jojke.